tu máme recept, ktorý bude pozostávať z halušiek, ktoré sú domáce, vyrobené, celozrnné, z mäsa a zo zeleniny. Z tej zeleniny potom neskôr spravím takú omáčku na mäso, aby to jedlo nebolo úplne takým bežným jedlom dňa, ale trošku to jedlo a mäso obzvláštniť. Takže prvá vec, ktorú vám ukážem, je cesto na halušky, ktoré je zložené z 200 g celozrnnej múky, 3 deci vody a 1 vajcia. Môžete tam dať sol, čierne korenie, ochutiť si to môžete akokoľvek chcete. Samozrejme, že keď tam dáte to cesto, tak postupne prilievate vodu a zisťujete konzistenciu toho cesta, lebo keď dáte príliš veľa vody, tak potom je to moc riedke, keď dáte zase príliš málo, potom je to moc husté. No ale ja som si cesto spravil skôr, aby som si bol istý, že vyjde. A teraz vám ukážem, jak si tie halušky robím teda. Takže, to je špachtlička. A samozrejme musíte mať hrniec a haluškovač takzvaný. Keď vám vrie voda, ktorú si môžete osoliť, alebo podľa vašej chuti, si tam môžete dať čokoľvek chcete, tak si sem to cesto takto, jak sa povie, že vykydnete. Trošku sa to lepí, ale to nevadí. Teraz pomocou tejto špachtličky to takto krásne budete akože to masírovať a ono by sa to mali tie halušky tam aj pod vplyvom pary padať do vody a vzniknú vám z toho krásne halušky priamo domácej výroby. No ja keď vám tie halušky urobím, potom vám ich na konci ukážem a teraz poďme na druhú časť chodu. Takže sme tu znova po pár minútach haluškovania sa. Takže cesto na halušky som kompletne vykydal do tejto nádobky, kde som v závere spracovania halušiek. Para mi trošku stúpa, aj sa mi robí pena, tak trošku to znížime na nižší ohrev, aby mi to nevypenilo. Dobre. Myslím, že s týmto už asi veľa nespravím. Ešte až ten zbytok môžete potom takto nejako, keď chcete a keď vám záleží na každom kalorickom grame, tak môžete dať všechen ten zbytok do toho. Môžete, nemusíte, ale vidíte, že sa to lepí, tak moc to teda nejde. No, že tu sú nejaké halušky prichytené. Dobre. Lyžičkou si ešte trošku pomôžem. Dobre. Teraz to pomiešame, aby nám to prestalo peniť. A samozrejme, keď sa vám halušky, akože už keď sú hotové, tak jasné, že vyplávu. To bolo dobré, čo? Vyplávu hore na povrch. Mne už tie halušky, keď sa pozriete s tou kamerou bližšie, trošku vám to... Vidíte, že halušky krásne vyplávali na povrch, že halušky by už boli. Halušky môžeme vypnúť, ale poďme k druhej časti. Tu máme mäso. Sú to kuracie prsia nakrájené na kocky, je tu 200 g kuracích prs. Potom tu máme mrazenú zeleninu, zloženú z hrachu a mrkvy. Máme tu nejaké korenie, môžete použiť aj sol, môžete to mäso osoliť teraz alebo až potom, záleží to na vás. Takže prvú vec, čo urobíme, dáme, že to mäso dáme sem do hrnca a veľmi podstatný údaj je ten, že do hrnca dáme toľko vody, aby to mäso v tom hrnci až príliš neplávalo. Čiže nejaký ten centimetrik nad mäsom, práve kvôli tomu, aby sa tá zelenina potom neskôr dala rozšľahať na takú omáčočku. Takže myslím si, že toto bude stačiť na to mäso. Kuracie mäso má tú výhodu, že sa varí v veľmi krátkom čase. Za 10 minút máte to mäso krásne urobené. Keď si ešte dokážete perfektne ochutiť, tak myslím, že v diete by nemal mať nikto problémy. Takže teraz si to zapneme.
Teraz túto zeleninu ja už mám síce rozmrazenú, si ju tam môžete dať hneď teraz, ale môžete si ju tam dať aj neskôr, záleží to zase na vás. Ono v podstate zase ona sa urobí v priebehu aj minúty, 2 minút, lebo je rozmrazená, ona je v podstate čerstvá. Ale ja si ju tam dám hneď teraz, aby aj to mäso chytilo z tej zeleniny nejaký ten šmrnc, alebo bude tá zelenina, to mäso aj možno trošku zjemne, alebo ochutí. Si myslím, že určite ochutí. Takže teraz to vyzerá asi nasledovne. Môžete tam dať trošku soli, záleží na vás, ja tam dávam sol, používam morskú sol, kúpujem ju v Lidli. Myslím si, rozdiel medzi morskou a klasickou jodovanou, neviem aký je v tom rozdiel, ale táto je tak väčšie kryštáliky obsahuje, trošku aj čierneho korenia. To postačuje. Začne sa mi to variť a o pár minút sa k vám znova vrátime. Takže po dovarení mäsa si mäso z hrnca vyberete, stane sa vám, že nejaké množstvo zeleniny máte aj na tanieri, ale to nevadí. So zbytkom zeleniny v hrnci urobíte toľko, že ho rozmixujete s tyčovým mixerom, najlepšie na takú omáčku, z ktorou budete mäso zalievať. A k tomu si dáte halušky krásne, domáce, celozrnné, neosolené momentálne v tejto chvíli. Teraz si tú zeleninu sa pokúsime sa ju rozmixovať. Jazykové okienko. Dobre, trošku vody tam prilejeme, trošku, asi 50,5 ml, 50 ml. Takže omáčka je hotová, rozmixovaná, v tekutom stave, super. Mäso je hotové, na to si dáte omáčku, k tomu si dáte halušky, ktoré znova opakujem, že sú nesolené, ktoré vám ukazujem mimochodom všetko už druhýkrát, ale nevadí. Takže toto jedlo má nutričné hodnoty nasledovné. Bielkovín je tu 44 gramov, sacharidov tu je 85 gramov, komplet s porciami a tuku je tu 7,2 gramy. Toto jedlo vyhovuje nutričným požiadavkám kulturistiky a toto je môj recept Bubiho halušky s kuracím mäsom. Takto to vyzerá naservírované. Krása, poézia v jedle, harmónia a vyvážených chutí. Ak by vám to nechutilo, tak čo si myslím, že vám to bude chutiť, môžete si to dochutiť akokoľvek, aj nejakým kečupom alebo čímkoľvek chcete. A popri jedeniu sa môžete venovať krásnej záležitosti, napríklad flexovi, wheelerovi, krásne pózuje a naplňať si svoje sny, že papkáte a rastiete. Čaute.